Kupujem farmárske vajcia, sú drahšie, ale zdravšie. A nedávno som čítala, že je to lož. Komu veriť? Odpovedám na vaše otázky. Vajcia sú jedným z najhodnotnejších produktov. Je to plnohodnotná bielkovina so súborom aminokyselín, ktoré sú potrebné pre svaly, pokožku a regeneráciu. A na to nie je rozhodujúce, kde presne ste ich kúpili. Oveľa dôležitejšie je, ako ich jete. Mnohí veria mýtom, že žltky sú škodlivé kvôli cholesterolu a jedia iba bielok. Je to chyba. V žltkoch sa nachádza cholín, dôležitý pre mozog a nervový systém. A čo sa týka cholesterolu, u väčšiny ľudí majú vajcia na jeho hladinu mierny vplyv. Oveľa dôležitejšia je celková strava, vláknina, zelenina a to, ako jete celkovo. Preto je odpoveď na vašu otázku veľmi jednoduchá. Nie je dôležité, či sú vajcia farmárske alebo z obchodu, rovnako prospievajú zdraviu. A ak vám záleží na vašom zdraví, je dôležité pochopiť, že výsledok neprináša nejaký jeden produkt, ale systém, režim, kombinácie a to, či strava podporuje normálnu tvorbu žalúdočnej šťavy alebo ju naopak potláča. V centre Bolotova sme zostavili jednoduché menu, ktoré podporuje trávenie, pomáha udržať váhu a nevyžaduje drahé produkty. Napíšte do komentárov slovo menu a pošlem vám ho do súkromných správ zadarmo.